a jasne dwaja. Niech je co tu ci tam. Łaska na ziemi spaja. Aż na to, że nie wiesz wobec śpiewać, Ojoch. masz otrasny hlas z mikrofon, ale Daj się ban. pokażę. Paulo Jak Havera. się Golżenga? Poznać imię tary to. Uchwaj ciebie, aż spadło na to. Benny je prostitutka, Benny je prostitutka, Benny je prostitutka. A je to pravda. Som videl, jak stojí pri srdce, brať spave. Čo to kurva je? Ja som išiel za... To, ja som išiel normálne toto. Ja som dal Benny ban! Do pice! Benny, sorry, Benny, sorry, sorry, sorry! Poďme na to, nech pokoj. Tak ty už si určite nevrzneš, trpaslíku. Ideme dať uban, lebo som kokot. Kámo, akože aj tebe poviem, si prijebaný kokot, ale už to bereš trochu ináč, keď tu príde nejaký pozerám, to začne dievča to nadávať do prdy. Lajere, vyhoďaný. Kokota. Mám demon. Všetko? Jaký demon? Ty si mi nadal, nadal otru. Tak má demon, že si dal bar. Jo, počom, čo zabavím. Pošli mi to demo, dám sam sebe bannom. Dobre. Latino. Zrej dostáva od koho? No však list tam za. Ide mu dať bana týždeň. LGBT. Jojoj. Ty časi skáč, ty dole dolu, všichni jeho, bože říkujú. Chyba som sa pomýlil, ona nemala dostať. Je tam dôvod, pozri si ho. Za to, že stripterka dostala ban, nebudú tu rád stripterky. Mi trafí jednotku na posledný. Na budúce ja trafím. Bielý kvet. Nej tu Benjen. Don't worry, be happy. Máš taká obyčaj, tam som si pídečo. A odné to vybere. Niekoho. No veď, všímam si náhodne, niekedy som toto každé druhé kolo a niekedy som raz za dva mapy. Napríklad, to napríklad dáva tak, že keď jednu mapu nesom ani raz, ďalšiu som aj 8 krát. A ja som bol raz, že 3 mapy bez toho, aby som bol zraz daj na. Potom pomáha reconnect, keď si... Alebo niekedy nebudeš ani zraz, ani zraz, ani nevinný a dostaneš ban. Ty si kotko. Pro všetky to nevidie, bohužiaľ. Taký je ten kolo, ktorý vidia. Si tu ponasrnej, ale nezrácel, tak rozdáva bary na ty.
Ty je na mostě. Jdu po něm. To je střílí, celý mám lagy, vole. To dáš. I feel good. Ten, čo prešiel, ešte ďalšieho zabij. Nie, nie, prosím, prosím, nie, nie. On hodil nožík. Áno. Bože. Veď to je haken, ho nás odstrelí za chvíľu. Tak ho odstrel banom. What the fuck? Tu po má banánovou nálohu sa vás narobí. Do... Jej. Sorry, božský, tak ja si musel než ustupovať, že je to pánovo. Ty si tam na bele komando, ty kokot. A ešte ťa aj rozsekal. Takže si ani nešiel veľmi do minusu. Dobre kolo. Ja rozmýšľam, jak môže rally hrať, keď ešte v humenom ani Wi-Fi nemajú. Tak to ešte nedošlo. Ja si od Ukrajincov požičal elektriku. Od Maska, ty kokot, od Starlinku, keď sa tam odkali. Ja mám vedľa troš krečko a mi tu šlapajú na bicykli. Dynamo. Dynamo si takto to bálo, ne? Dávam ešte škrečkový kokain, že by išiel 3 dní v kuse. Dobre, nebolo to ani jeden z nich dvoch. Sorry, chalani. Dík. Prečo ho si stále počúvať? Dejte ma. Sto HP! Mám 100 HP a som vyhral. Loading environment on to your... Takový sračky. Don't worry, be happy.